Sledujete ďalší vlog televízie Markíza. Ďakujem veľmi pekne všetkým svojim asistentom, ktorí prišli spolu so mnou, aby odpálili semifinálové kola Superstar. Práve preto sme prišli do Litomnežíc. Najlepšie, keď niekto zbadá vlastne kameru, že taký, že a odíde. To sa mi aj spáči na tom celom. Ideme vás zobrať tuto nedaleko do tohto kostola, kde sa budú nakrúcať v podstate dve semifinálové kola. Toto je Mark, ktorý spolu so mnou bude nakrúcať a vám pevne verím, že sa to bude poriadne páčiť. Čo hovoríte na môj mic? Je parádny! Robíme takú fintu na náš web Markíza.sk, volá sa to, že vlog. Vy viete, čo sú tie vlogy a sledujete to nejako? Tuším, som to už niekde počul. Aha. A nesledujem to. Nie, nemáte žiadneho obľúbeného vlogera, Casey Neistat alebo takýto? Vieš čo, ja týmto novým biznisom, lebo to už je biznis, totiž to, no. YouTuberi a takíto vlogeri a ešte sú nejakí, počkej, blogeri a kadejakí. Tak, uporne, tak to ne, to zatiaľ nejdem, ale na to nejak nemám veľa času, hlavne som to nepochopil celé. Čo som videl, tak som si hovoril, teraz bolo nejaké stretnutie nejakých tých najúspešnejších youtuberov a vlastne som potom nejakých tam menovali, tak som si ich akože vygooglil a kúkol som na ich tie blogy, na ich profily a tak ďalej. A nepochopil som, že prečo sú títo práve najúspešnejší a nie iní. Aha. No tak podľa mňa niekedy to vychádza z toho, že niektorý človek už je napríklad Paľo Haber a teraz začne nakrúcať ten svoj život. A to môže byť zaujímavé, hej, pre mnohých. Potom je tá druhá stránka, keď je niekto, že koho nikto nepozná a začne nakrúcať svoj život, že prečo to niekoho baví. Ja. Asi to ste vlastne, hej, že... No nie, lebo to hlavne nie sú tie veci ani vtipné, ani vieš, že čím by ma upútali. Ale nejak ani to nejak logicky nerozoberám, lebo logika dnes v biznise, v show biznise neexistuje. Ahoj. Víte, Leoše Mažeša, ktorý jazdí na Trabantu. Teraz práve vidíme priestory, kde sa bude odohrávať večerný priamy prenos. A tu sú chaloši. Chalani, takýto mic už ste niekedy videli? Nie. Neboj sa ho, je neškodný. Však podľa veľkosti vidíš, vieš. Sú nejaké stresy pred večerom, trémy? Ne, určite ne. Všetko v pohode? Jo. Hej? To teraz, vieš, ešte máme 4 hodiny do prenosu, tak sa uvidí. A aké songy ste dostali? Ja mám Hozier a Take Me to Church. Á, to sa ti hodí, to je celkom fajn. Kto má to Bohemian Rhapsody? Ty máš You got a Bohemian Rhapsody. It's a little bit difficult, the song, I think. It's very, very difficult. Yeah. But it's a legend, you know, you must sing it at a lot of perfect performance, you must get it for us. I'm trying my best, I will give my best. Yeah, I hope so, fingers crossed, man. Thank you. Zerus, bratranec, my sme sa naposledy videli, vieš kedy, keď ty si bol ešte na castingu a mal si ešte čierne vlasy. Teraz si zmenil výzáž, si úplne iný. Ak sa cítiš pred večerom? Cítim sa veľmi dobre, teším sa naozaj. Neviem prečo, nemám až takú trému ako napríklad pri castingu alebo... Tak lebo teraz už ti poviem prečo, lebo ty už si vlastne mediálne zdatný, teraz už si prešiel všetkými tými kolami a vieš už, čo ťa len čaká, že dnes to môže byť tvoj posledný večer, ale zároveň ťa môže posunúť aj niekam ďalej. Tak čo máš, akú skladbu mi povedz? Spievam Icy Fire od Sheerana. Prečo ti stále dávajú toho Eda Sheerana? Ja neviem, prečo ma prirovnávajú, ja si myslím, že sa na neho ani nepodobám výzorovo, ani hlasovo, to absolútne. Neviem, jedine možno, že máme ryšavé vlasy, obidvaja, to je možno... Tak, že si máme podotkvapový chalani. Tak. Držím palce, brácho, čau. Práve teraz sledujeme generálku celého toho, čo sa večer bude odohrávať v televízii, respektíve vy ste to už videli, ale pre nás je to celkom zaujímavosť, pretože je to tu celé akože kvázi vyfabulované a tí ľudia, ktorí kvázi postupujú, sa aj tešia, ako keby postupili naozaj a to je celkom také zaujímavé na tom. Zaujímavé na tom ďalšie je to, že Leoša sme videli prísť pešo. Zatiaľ nevieme, čo sa deje, či prišiel na to svojom legendárnom Trabante, ale prišiel zatiaľ pešo. No tak uvidíme, že čo sa bude odohrávať ďalej, budeme samozrejme všetko monitorovať. No, tak čo, ako to vyzerá? Tí chlapci sú celkom niektorí v strese, čo som si všimol. Vážne? No, či nie? Ale bolo to nádherné a boli vynikajúci. Mm-hmm. Ja som bola dojatá a ten priestor je prenádherný a celé to tomu dáva taký punc niečoho naozaj výnimočného a ja sa na dnešný večer veľmi teším. Bude to silné. Nemusia byť v strese a dúfam, že budem mať šancu aspoň ich takto, vieš, nakopnúť. Hej.
akože veď... Vieta, lebo sú podľa mňa úžasní všetci. Ale veď aj si im hovorili, že tu už nejdeme o to, že sa kto tu je strese, že tu už si musíte užívať práve tu, ten okamih tej prítomnosti a ten večer a tak. A niektorí už teraz boli takí sami zdali, že... No, to sa ľahko hovorí, ale keď si v tej pozícii, že naozaj to musíš stať a spievať a uvedomíš si tie všetky veci, tak je to fakt ťažké. Ja im verím, že sú v strese a ja by som bola. A som vlastne za nich. Katka, ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa. Ahoj, high five. Kecáš. Čo? Tak to si deláš prdel, to je top tohleto. Ježiš, to je výborný. To je legendary. To sa z toho legendary sa stane. Je legend, wait for it. Dairy. Yeah. Ako bratu? Čo, dobré, kámo. Je to neuvěřitelné. Je to úplně epický mimochodem. To jsem nečekal, když mi řekli, že to bude... Podívej se na to. Počkej, ona tam chce mať zábere, aby sme to videli. Hej, s námi asi. Brutal. What the hell, man. No. Ty si cestoval, brácho. Pocestoval si? Bol si niekde? Pocestoval som trošku, no. Bol som... Tyjo, jaká má, neviem. Byl jsem v Alpách, byl jsem v Dubaji, v Abu Dhabi, byl jsem všude možně. To za ten mesiac, hej, čo jsme se asi neviděli, alebo dva mesiace. Tyjo, to jsem ještě možná byl ještě někde dál, si myslím, do té doby. Já jsem, kámo, bohužel nepamatuju. Já bych se musel podívat, kámo, na Instagram a projet si to, ty vole, co se všechno dělo. Ahoj, Lacko, ja som Matúš. Ahoj, ja som Laci. Ahoj, čau. Ty si inak taká ikona, Lacko. Ja keď som ťa videl prvýkrát, tak ja som si povedal, že tento chlapec, že to ten niečo má do seba. A ty naozaj niečo máš do seba. Dnes je tvoj špeciálny večer, že? Ty si to ako špeciálny host tentokrát. Tak áno, určite veľká zaujímavosť je, že ja vystúpim na klavíri. No. Takže je to pre ľudí ozaj, to bude super zážitok a... Myslím, že asi neprekvapím, keď poviem, že bude mať novú pieseň a znova bude chytlava. Ale no nie, tak na to sa veľmi tešíme, však my to budeme mať určite zaznamenané. Povedz mi teraz takú tú ale životnú pravdu. Keď vystúpíš na tej pumpe, tak ľudia, že hej, Lacko tu je a hneď si začnú, že pošta, alebo ako to je, ako to s tebou je? Tak na Slovensku taký veľký ošial nie je, si tak myslím, ako v Česku. Mm-hmm. Keď som prišiel pondelok do Prahy, no. Lebo však som mal aj koncert s Leošom Marešom. Kámo, tak tebe, jak ide karta? Tak vo O2 Arene pred 18,000 ľuďmi to je niečo suprové. A proste keď som len bol na Florencii v metre, no, tak proste tam som stretol nejakú partiu z dievčenskej základnej školy. Kde, čo je a hneď asi... sa na teba vrhli, hej? Nie, práve, že veková kategória asi tak 13-14 rokov. Au. A proste keď si všimli, že... Mne to bola prvá reakcia. Aha. A potom vlastne po tej prvej reakcii, keď som sa ešte na nich tak provokatívne usmial, že Ježiši, to je on, tak no, to je vlastne pocit na nezaplatenie. No, tak to určite áno. Máš určite veľa kamošov teraz v Superstar, z toho chlapčenského kola, ktoré dnes večer budeme vidieť, máš určite aj nejakých takých favoritov, ale niekomu, komu by si naozaj doprial, že aby išiel do toho finále, kto to je? Mám tu takých dvoch najjasnejších favoritov na finále s chlapcov a... Nimi budú Brian Gandola a Christian Revaj. To sú dvaja favoriti. A to počkaj, o tom ten Christian, on je naozaj, že bachar vo väzení? Áno. Fakt? Aj mal také nejaké drsné návyky, keď ste spolu boli, ja neviem, na izbe alebo na večeri niekde na hoteli, vieš, v rámci, že či je akože také, že spať chlapci, dovidenia. Nie, práve, že nebolo žiadne také atakovanie alebo niečo také, mimo práce. Neviem, aspoň nejaké v práci, ale tam musí trošku byť taký, ale mimo práce, akože tuto v rámci Superstar je úplne perfektný, komunikatívny, usmievavý, extrovertný človek, takže je to v poriadku. Ahojte. Ahoj. Máme asi 10 minút do vypuknutia prvého semifinálového kola. Všetci sú tu nervózni, ale kompletne všetci, produkcia, speváci, porota, porota asi ani nie. Keď som bol s Pálom Haberom, ten bol super, nie, však povedzte vy. No a už sa toto tak akože, už to cítiť, tú nervozitu, takže by sa trošku dalo aj pokrajať, ale pozri sa naokolo, tu je náš stav, hej, Natália z webu, hej, pozri na ňu, Lenka, ona je káblovačka, hlavná káblovačka. Práve teraz sledujeme dojmy z toho, ako Lacko dostal svoj šek na 50, koľko? 1000 eur cez nadáciu televízie Markíza. Veľa dobrých ľudí sa vyzbieralo na to, aby Lackovi spravilo krajší život. Takže velikánska radosť toho, vidno, že je dojatý a držíme mu palce. No tak snáď naštartuje svoju super kariéru aj vďaka tomuto, že jeho život sa trošičku skvalitní. Toto bol veľmi pekný okamih.
napíšte nám do komentu, ako ste spokojní s chlapčenským výberom a následne nám potom napíšte do komentu, ako ste spokojní s dievčenským výberom, pretože nie len porota to mala v rukách, ale hlavne aj vy, pretože vy ste posielali SMSky, takže uvidí sa, že kto sa absolútnym víťazom stane, ale to až o niekoľko týždňov, dovtedy vám určite prinesieme nejaké super parádne zábery. Moje meno je Matúš Krnčok a ideme ďalej.